ešte pár hodín a pokúsime sa ho zobudiť. Prosím. Hrozí, že sa už nezobudí. To pri poranení mozgu hrozí vždy. Johnny. Čo sa trasieš ako drahý pes? Tebe by sa to hodilo, nie? Linda, zelenina, dieťa tvoje. Za koho ma máš, ha? A ty si myslíš, že som ju chcel zabiť? Pokoj. Ja nie som balok s jeho patetickým videním dobrá a zla. Ja ti verím, že si to neurobil. Super, takže mi veríš. Ďakujem. Presvedčíš. O čom? O čom? Tak či tak to bude na teba. Milo, máš dôkaz, že si to urobila sama? Nemáš, inak by sme sa o tom nebavili. Ty si nahrávaš hádky s frajerkami. Nenahrávam, ale moje sa nehádžu zo schodov. Prvé, čo urobí, keď sa zobudí, bude, že povie, že si jej to urobil ty. A ty jej to nemáš ako dokázať, tak sa prosím ťa upokoj a začni rozmýšľať. Dobre, dýchaj, potrebuješ byť rafinovanejší ako ona, potrebuješ s ňou viesť. Vy čo to chcete na ňu našiť? Že si to urobila sama? Jedna z možností je aj taká, áno. Vy ste sa zbláznili? Linda je matka dieťaťa, nikdy by si dobrovoľne nič také neurobila. A vy ju ako dobre poznáte? A vy ste kto, že mi kladete takéto otázky? Rebeka. Okrem toho nie ste jej manžel, takže nech sa páči. Rebeka. Odíďte. Dobre. Dobre, ale neodídem z tejto nemocnice, kým sa Linda neprebudí. Chcem byť pri tom, keď ma obvinie a pozerať sa, ako sa pri tom bude tváriť. Uvidíte, že sa bude usmierať. Vy z nej robíte netvora a to je dosť nechutné. Ona ho zo seba robí sama. Prosím vás, odíďte. Bože, vy ste taká naivná. Vôbec neviete, o čo ide a si myslíte, že som vinný. A viete prečo? Lebo vás už zmanipulovala. Povedala som vám, odíďte. Prosím vás, môžete sa obidvaja upokojiť. Rebeka, prestane rozkazovať, dobre? Ja som tu primár a ja som mu dovolil, že tam môže byť. Pokojne tu môžeš počkať, kým sa zobudí. Mňa náhodou tiež celkom zaujíma, ako na neho bude reagovať a čo bude hovoriť. Takže ty držíš stranu s agresorom len preto, aby si dokázal, že máš pravdu? Ja nedržím stranu nikomu. Ja viem, že sa občas mýlim, ale nemyslím si, že toto je ten prípad. A vôbec celý tento váš hon na čarodejnice je smiešný. Prosím? OK. Super. Strašná ženská. Moja frajerka, myslíš? To normálne, baby si držia chrbát a chlapi si držia chrbát, tak to proste na svete funguje. Dobre, tak Filip, prečo nie je na mojej strane? Čo ja viem, lebo je baba. Sadni si a počkaj.